Čaute, volám sa Rado. 7 rokov som pracoval ako ITčkár v americkej korporácii, ale prestalo ma to nejak baviť a mal som chuť vycestovať do sveta. Tak som odišiel do Kanady. Sám dal sa lúči a tak to býva. Cestou domov niečo chýba. Išiel som tam s tým, že neviem, čo budem robiť, nemal som nič zaistené. V začiatku som robil manuálne práce ako malovanie pre prachatých Číňanov. Maloval som im vily, ale postupne vlastne som objavil čaro baskingu, čo je vlastne hranie pre turistov. Hral som na gitare a spieval a zistil som, že si s tým nezarobiť lepšie peniaze, ako niekde na stavbe makať. Takže som začal hrávať a v podstate som si splnil sen, keďže som robil fakt, že to, čo ma baví, a ešte ma to aj živilo. Do nového sveta vstúpiš, na novom mieste vystúpiš, no rozpoznaj, čo je skutočné. Asi po 3 mesiacoch som si kúpil dodávku, ktorá bola, som vlastne prerobil na taký obytný voz, a v nej som začal žiť. Dokopy som z nej žil 9 mesiacov. Začal som cestovať po celom západnom pobreží, od Aliašky až po Mexiko. A počas týchto ciest som písal piesne, lebo som sa stretával s rôznymi zážitkami, mal som rôzne pocity a prišlo mi ako fajn nápad to dávať do textov. A tieto piesne by som si chcel teraz vlastne otestovať na domácom publiku. Voda sa dvíha okolo nás, som do nej isto ponorený. Každá vlna strhne niečo zo mňa, cítim sa ako vymenený. Okrem hrania som dosť aj fotil, takže by som chcel moje vystúpenia obohatiť aj o vizuálny zážitok. Takže si myslím, že to môže byť celkom zaujímavé a máte sa na čo tešiť.